srdečne vás pozývame na festival Lípový let v Beckove tento piatok 28. augusta. My budeme hrať už o 7. večer, teda až o 7. večer a pred nami bude krásny program. Bude pred nami yoga, workshop, meditácie, prednášky, ako pracovať so stresom pomocou dýchu. Aj Saška Zimanová, fantastická sprievodkynia pre ženy, ktorá sprevádza cez pôrod, predpôrodné obdobie. Tá bude mať tiež prednášku, takže bude to jeden nádherný deň. Príďte sa s nami stretnúť, vyobímať a pozdraviť a zažiť krásne také symbolické ukončenie leta. A hlavne zatancovať. Program sa začína už o 12. A ešte, po nás je áno, tancovačka. DJ. Tešíme sa na vás. Ahojte. Ahojte, tešíme sa.